Premýšľaš, že si do ďalšej sezóny kúpiš malý skúter? V tomto videu si povieme 5 výhod a 5 nevýhod používania tohto malého presúvadla v cestnej premávke. Dôležitá vec na úvod, teraz je absolútne najlepší čas kúpiť si motorku do ďalšej sezóny. Po sezóne sa každý zbavuje svojej starej mašiny, no a celú zimu chce rozmýšľať nad tým, čo nové si kúpi, a tak ceny idú dole. Pred sezónou je každý nadržaný, každý chce rýchlo kupovať, tak aj keď tam dáš väčšiu cenu, asi sa to za tú väčšiu cenu predá. A týka sa to aj predajcov. Všetci predajcovia teraz predávajú predvádzacie a testovacie modely s výraznými zľavami. Tak ak chceš kúpiť, chod na to teraz, ušetríš pár stoviek. 125-kový skúter je prakticky najjednoduchšia cesta, ako sa dostať k motorke. Navyše vozenie na 125-kovom skútri v mestskej premávke je maximálne ekonomické. Toto je moja Honda Lead z roku 2006 a síce to nie je 125-ka, ale 100-ka. V tomto videu ale bude hovoriť prakticky za všetky 125-kové skútre, ktoré si dnes môžeš kúpiť. Táto Leadka má nabehaných niečo cez 5000 km, ja ju mám 7 alebo 8 rokov, no a za ten čas som prišiel na 5 vecí, kvôli ktorým ju určite tak skoro nepredám. Číslo 1. Nepotrebuješ na to motovodičák. Začnem takou absolútne samozrejmou vecou, že na 125-kovú motorku s automatom, teda s najväčšou pravdepodobnosťou pôjde o takýto malý skúter, nepotrebuješ ačkový vodičák, stačí ti Bčko na auto. Zatiaľ čo pri veľkých motorkách sa kategórie vyvíjajú tým smerom, že čím ďalej tým ťažšie je dostať sa k neobmedzenému Ačku, pri skútroch sa to tak postupne pozvolna stáva ľahším. Ak chceš neobmedzené Ačko, budeš musieť mať minimálne 24 rokov a budeš si ho musieť riadne urobiť v autoškole. Tento prístup schvaľujem, pretože nie je nič horšie ako 18-ročný týpek na 150-koňovej mašine, v tričku, v teplákoch a v žabkách, ktorý sa predvádza niekde na hlavnej ceste. Pri skútroch sa to ale vyvíja opačne a predajcovia v posledných rokoch začali chrliť obrovské množstvo modelov 125-kových skútrov podľa toho, na čo ho chceš využívať. Malá rada na úvod, ak si chceš kúpiť na Bčko 125-kový skúter a zatiaľ si na motorke nesedel, zaplať si 1-2 kondičné jazdy v autoškole. Je to vždy lepšie naučiť sa alebo si osvojiť trošku ovládanie tohto stroja, než si kúpiť rovno novú mašinu a ešte niekde na parkovisku pred predajcom sa s ňou vyváľať. Tie plasty ti bude v konečnom dôsledku dosť ľúto a mohol si tomu predísť 10–20 eurami za kondičnú jazdu. Dvojka, je to ekonomické vozenie. Tieto stroje jazdia prakticky zadarmo. 125 kubíkový motor s výkonom nejakých 10 až 12 koní ti zožerie niečo medzi 2 a 3 litrami. Aj pri intenzívnejšom využívaní do ňoho budeš tankovať tak 10 krát za sezónu. A jedna nádrž ťa navyše vyjde do 20 eur. Tieto čísla sa vôbec nedajú porovnať ani len s bežnou veľkou motorkou, ktorá má spotrebu 5, 6 alebo 7 litrov a určite nie s autom, ktoré má spotrebu pokojne v meste aj cez tých 7. Keď si chceš kúpiť jednu šrubku v Hornbachu, keď si zabudol niečo u kamoša, je pekné počasie, ideálny stroj na to, aby si po to vybehol, je práve 125-kový skúter. Ak je práve spotreba tvoj rozhodujúci faktor, nechoď do 50-kového skútra. Napriek tomu, že sa stále vyrábajú, ten 50-kový motor sa predsa len bude stále trápiť a za úsporu možno 2 alebo 3 deci na 100 km benzínu budeš mať obrovskú dieru a obrovský rozdiel vo výkone. Tá 125 ťa bezpečne dostane všade, maximálna rýchlosť sa pohybuje niekde medzi 90 až 120 km za hodinu a tú maximálku na tom v podstate nebudeš musieť nikdy skúšať. Takže ak váhaš, či si zoberieš 50 kvôli spotrebe alebo 125, chod do 125. Súčasné modely sú nastavené tak, že tá spotreba bude možno že ešte menšia než 2 litre a ty určite budeš spokojný s tým, že si nevybral menší skúter. Trojka, kapacita odkladacích priestorov je neporovnateľná s bežnou motorkou. Pri veľkej motorke sa často stretávame s problémom, že v povinnej výbave každej jednej motorky musí byť motolekárnička. Keďže sa prestali vyrábať tie maličké motolekárničky a vyrábajú sa len tie väčšie, do niektorých modelov veľkých motoriek sa ani tá relatívne stále malá motolekárnička nevmestí. Naopak skúter ti ponúka absolútne geniálne riešenie odkladacích priestorov. Máš jeden obrovský odkladací priestor pod sedadlom, máš jeden obrovský odkladací priestor v kufri, ak si ho kúpiš. A niektoré skútre majú aj vpredu také malé zásuvky na telefóny, na káble, na okuliare, na kľúče a podobne. Ak ti je odkladacieho priestoru stále málo, tá plochá podlaha pred nohami ti pri nákupoch pomôže položiť tam tašku. Väčšinou sa tam nachádza háčik, o ktorý si tú tašku bezpečne upevníš, aby ti za jazdy nevypadla. Ak je veľkosť odkladacieho priestoru tvoj rozhodujúci faktor, existuje kategória skútrov, ktoré sa volajú maxi skútre, a to sú skútre, ktoré sú trošičku väčšie a už sa vyrábajú aj v objeme 125 kubických centimetrov. Teda ak chceš do svojho skútra narvať čo najviac vecí, kúp si pokojne maxi skúter. Ak ale chceš lepšie vozenie, obratnejší stroj a trošičku svižnejší prejav, kúp si niečo čím menšie.
toho odkladacieho priestoru je tu stále viac než v bežnej motorke a ja odporúčam, aj keď sa ti to nepáči, kúpiť si na to zadný kufor. Keď zoberieš frajerku na výlet, budeš mi ďakovať. Číslo 4. Obratnosť v cestnej premávke. Prepletanie na križovatkách pomedzi auta by som na začiatku síce vynechal, tieto stroje ti ale ponúkajú absolútnu slobodu pri preradzovaní, absolútnu slobodu pri obiehaní, sú maličké, obratné, vmestia sa všade a ten výkon 125-kového motora, aj keď táto stovka má len nejakých 6 alebo 7 koní, bežné 125-ky dnes majú 10-12 koní a ten výkon stačí absolútne na to, aby si z každého semafora vyštartoval prvý, aby si to v tej 50-ke, 60-ke po meste mohol úplne bezpečne obiehať a aby si sa ani na tej výpadovke veľmi netrápil. 80-90 dajú bežné dnešné 125-ky úplne v pohode. Ak je práve obratnosť tvoj rozhodujúci faktor, odporúčam siahnuť po čo najmenšej mašine. Každý skúter je pohodlný, každý ponúka prakticky rovnaké množstvo odkladacieho priestoru, ak tam nechceš voziť naozaj obrovské veci a čím menší skúter, čím ľahší skúter, tým obratnejší ten prejav bude. Číslo 5. Praktickosť v meste. Okrem spomínanej obratnosti v jazdných pruhoch pri jazde máš s týmto strojom aj maximálnu voľnosť pri parkovaní. Sice už je vonku novela zákona, ktorá upravuje to parkovanie na chodníkov a ponovom nemôžeš za autom stať na chodníku, ak tam nie je vyznačené parkovacie miesto. Výnimka sú motocykle a bicykle. Stále platí, že ak necháš 1,5 metrový priestor na prechádzanie pre peších chodcov, môžeš pokojne zaparkovať kdekoľvek. Moje odporúčanie je nájsť si také miesto, aby si ale nezavádzal napríklad pri vjazde na prechod alebo pri bezbariérových zjazdoch z chodníkov. Predsa len si chceme my motorkári držať taký ten imidž ohľaduplných ľudí a nie imidž darcov orgánov, ktorí sú na ceste absolútne bezohľadní. Hoci toto celé znie tak, že skúter je absolútne ideálny nástroj na presúvanie sa po meste, za tých pár rokov, čo spolu jazdíme, som si našiel aj pár nedostatkov, ktoré mi rezonujú stále, keď na ňo vyleziem. A toto je 5 z nich. Číslo 1. Skúter má predsa len malé kolesá na naše cesty. Väčšina 125-kových skútrov má kolesa príliš malé na naše cesty. Zatiaľ čo kedysi bol štandard skútrových kolies 10 palcov, ako je aj táto lítka, v súčasnosti už tie kolesa sa vyrábajú našťastie aj väčšie a je tam veľkosť až do 12 alebo 14 palcov. Ja odporúčam, ak jazdíte po rozbitých cestách, kupovať si skúter s čo najväčšími kolesami. Divil by si sa, koľko dier, kanálov, koľko výmolov sa nachádza na bežnej ceste do práce. Ak tam chodievaš bežne autom, to auto ti naozaj odfiltruje kopec vecí a na tom aute máš kolesa, ktoré majú 15 alebo 16, 17 a viac palcov. Na tom skútri to bude omnoho horšie a každý jeden kanál, každá jedna diera ti spočíta všetky stavce v chrbtici. Jedna rada z praxe, ak ideš v premávke za autom, nechoď v jeho strede. Každé auto obchádza všetky diery a všetky kanály tak, aby ich zobralo stredom a ak ideš v strede za autom, ty si ho nestihneš všimnúť a vletíš rovno doňho. Ak ideš za autom v premávke, najpraktickejšie je držať sa na vodičovej strane. Jednak ťa dobre vidí a jednak ak bude obchádzať dieru, pravdepodobne pôjdeš v jednej z jeho stôb a tým pádom tú dieru obídeš tiež a nič ťa neprekvapí. Číslo 2. Zraniteľnosť. Bežné auto má pokojne aj 1,5 tony a ty so 120-kilovým skútrom nebudeš mať šancu v žiadnej krízovej situácii. Navyše okrem priameho stretu ťa bude obmedzovať aj silný vietor. A to nemusí vonku práve fúkať. Stačí, že ťa obehne kamión, že ťa obehne autobus a ty chytíš takú turbulenciu, že ťa to absolútne rozkyve. Obrovský predný štít nie je vôbec riešenie, jednak to úplne dá popisku aerodynamike a jednak tá maximálna rýchlosť pôjde od 10 až 15 km za hodinu nižšie, pretože ten veľký štít proste bude vytvárať omnoho väčší odpor, keď sa budeš pohybovať rýchlejšie. Číslo 3. Nemáš rešpekt v pruhu. S takýmto malým presúvadlom nemáš bohviaký rešpekt v pruhu. Ak pôjde niekto oproti a bude chcieť obiehať a uvidíš, že oproti nemu ide skúter a na ňom sedíš ty, on si možno že povie, že ale to obehnem, veď ten skúter sa niekde stiahne. Takisto ak ide niekto za tebou a potrebuje ťa obísť, pretože ideš 50 a on chce ísť 51, bude sa snažiť obchádzať ťa v tvojom vlastnom pruhu a teba bude vytlačať absolútne na krajnicu. Moje odporúčanie je jazdiť čo najbližšie k stredu cesty. Si rovnaký účastník cestnej premávky ako autobus, kamión, ako osobné auto a ak niekomu prekáža, že ideš 50 a on chce ísť 51, tak nech ťa pokojne obehne v protismere. Rada číslo 2 je nikdy nechoď za veľkými autami v strede. Absolútne ťa nebude vidno a v krízovke môžeš na to pokojne doplatiť. Ideálne je ísť tak, aby si tomu autu pred tebou videl späťak, ktorý sa nachádza na strane vodiča. Ak ty vidíš jeho späťak, vodič, keď sa do ňoho pozrie, bude vidieť teba a nebude prudko brzdiť, bude brať ohľad
a bude to o mnoho bezpečnejšie aj pre ňo, aj pre teba. Štvorka, slabý výkon. Objem ničím nenahradíš. Síce sú 125-kové skútre pomerne obratné v meste, ten výkon na presuny medzimesto ti často bude chýbať. Na výpadovke, kde väčšina odjazdí 120-130 a ty pôjdeš maximálku, ktorá na tomto je nejakých 85 a na bežnom skútri 100 až 110 km za hodinu, jednak ty sa nebudeš cítiť bezpečne a jednak všetky autá ťa budú obiehať v pomerne veľkej rýchlosti a v spojení s turbulenciami, ktoré budú vytvárať, tá jazda vôbec nebude pohodlná. Ak chceš cestovať väčšie vzdialenosti, ak chceš brať frajerku na výlety a podobne, radšej si sprav vodičák, aspoň na to malé áčko, kúp si 250-kový skúter a tá jazda bude o mnoho lepšia, o mnoho výkonnejšia, o mnoho plynulejšia. Peťka, si absolútne závislý na počasí. Táto nevýhoda sa možno týka každej motorky, na skútri je to ešte ale obzvlášť intenzívne. Zatiaľ čo na bežnej veľkej motorke ideš v plnej výbave, v koženej bunde, v kožených rukaviciach, s integrálou cez celú tvár, na skútri často ideš s jetkou alebo s otvorenou príľbou, vybehneš len v tričku, v kraťasoch, v šľapkách, no a neveril by si, ako môže bolieť kvapka, ktorú schytáš nejaké 80-ke niekde do ruky alebo do tváre. Proste to sú také ihličky, ktoré ťa pýchajú. Navyše, čo je najhoršie, je, že ak auto pred tebou zoberie mlaku, tebe to chrstne v podstate jedno vedro vody priamo do tváre a budeš absolútne celý mokrý a kam dôjdeš, tam sa budeš musieť sušiť. Síce existujú nepremoky, síce existujú rôzne návleky a podobne, na skútri však budeš stále viazaný na čo najlepšie počasie. Ak ťa náhodou niekde zastihne dážď, tú jazdu si určite nebudeš vedieť užiť. Ešte bonusový tip na záver. Stále platí, že starý Japonec je oveľa lepší ako nová Čína. Ak si budeš kupovať nový skúter a tvoj rozhodujúci faktor bude cena, nedaj sa prehovoriť predajcami na nejaký lacný čínsky skúter za 800 €. Kvalita a spoľahlivosť je o mnoho nižšia než u značkových modelov. Radšej si kúp ročné alebo dvojročné PCX, Yamaha, Apriliu, Vespu a podobný model, ktorý ťa bude 20 000 km voziť absolútne bez starostí. Ja som na tomto za posledných 7 alebo 8 rokov niekoľkokrát vymenil olej a raz som vymenil baterku a ináč som s tým absolútne nič nerobil a ten skúter funguje. Toto teda bolo 5 výhod a 5 vecí, ktoré ťa možno negatívne prekvapia, ak si kúpiš do premávky v meste 125-kový skúter. Ak si sa s niektorou z týchto vecí stotožnil alebo máš nejaké ďalšie veci, ktoré si všimol počas jazdy, pokojne ich napíš do komentárov. Ak sa ti video páčilo, hoď mi like, hoď mi odber, mňa to motivuje, teba to nič nestojí. No a vidíme sa pravdepodobne až v novej sezóne niekde na ceste. Prajem všetkým pekné kilometre a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.